Dámy a páni, vítam vás v ďalšom videu z mojej dielne. Bol som pozvaný na Prah GG na online raid mojim kamarátom Stepforom. Tak som prišiel pozrieť celú partiu, Buriho, Bingusa, Filčaka a samozrejme Stepfora. Takéto pozvanie som nemohol odmietnúť, lebo všetko už bolo navarené a pripravené na online raid. Skočil som na to a hneď som sa spánul v ich base-ke na ich servery. To je Top G, Top G. Páčilo sa aj moje meno Zdenko. Čert ma nabádal zobrať celú base pre seba, všetkých ich pozabíjať a zmeniť im kódy. Ale dnes asi nie, to by som ich nasral. Ale aj tak si dávajte bacha, koho si púšťate domov. Hneď sme sa zasmiali na mojej zlomenej slovenčine. No ja mám ten benzín, no low grade sebou. Benzín. Diesel benzín. Zdenko, mňa... ty klamár. Diesel benzín. Dávaj. Ani za toho otca neviem dať meno low grade-u. Prvá misia bola jednoduchá. Postaviť base blízko opustenej základni v púšti, aby sme mohli hádzať MLRS Strike. Takisto som si chcel najprv pozrieť base-ku, čo vlastne raidíme. Chalani mali problém s nejakými rusmi, ktorí ovládli celý exkavátor a bulili tam server. Takisto to, že žijú pri exkavátore, znamená, že budú mať s sebou veľa lootu, s ktorým sme počítali. Step rýchlo postavil base, zatiaľ čo som ukryl. Čo? Ja mám pasiť. Dej tam kód, prosím ťa, ten náš. Tak dáme postaviť raid bázu. Pak si letím z jedním. Yes. Ja myslím... Aj, aj, aj. Field check. To se budí teprv. Kam to není tak veľk? To vpravo. Ah, dobre, v pohode. Ja si to pingnul na MLRS-ka. Moj čáku? Ty máš krásny ping, ne na ne? Řekni, jak budem nad tím. No, co nejvíc. No, pojď ešte, pojď, pojď. Ešte. Ešte. Teraz. Teď? No. Trochu zpátky, že? Ja to mám, ja to mám. Poznačenie. Okay. Dobre. Nice. Přiletěl. No, tak to vždycky. Dobre, si. Kto tu trúbí? No to nevieš šoferovať nič. Hej, tak trochu som drgnul. Zastavil bych, šel bych je rejdiť ze směru... Niekde od I7, syn k base-ce. Jo, od I7 niekde. Naber ma, jaký kod od... A okej. Well, Bury, na, Bury. Si ma sem nebagoval náhodou do tohto kempru? Neviem. Hlavne to naklírujte, už ste to vyklírovali, že tam karavanom. Tak ja už to nemám bedu, takže mne... No tak kúme. Už netreš tolkovať. Let's go. Kam jedem? Jedeme... Je Bury, Bury. Po ceste, jeď po ceste. Je, co to fakt? Oni sú na Chaintovi, takže môžeme to teď postaviť. No však jo. Jako, hej. Je, let's go. Ale budeme musieť cez noc rejdiť potom. Dáva, že môžeme ML rysovať. Druh. Tak si zafajtíme aspoň trochu. Yes. Ok, hoši, tak chill už, jo? Jo, poslouchejte. No? Nebude to lepší vzít přes tu druhou cestu? Jo, jo, jsou online. Ať nás nevidí? Na jeden tam jako rovnou, nebo jak? Já nevím. No, ne. Budeme to skvělit. Zastav se už pomalu. Skvělit. Ticho. Počkej, stoj. Stůjte. A nechte mě, já se podívám. Čo je za blízku? Kde je ta blízku přesně, tady? Nevím, když pojďte za mnou, budete mě teďka hned kryt a už začnu stavit rychle. Takže jdem tam pěšky. Můžeme tam najít. Proč tam nezbereme kemper? Máš ho ještě. Tebe mám furt nebytu. Scientista, pojďte víc zlova. Ty volky si jdej prý. Já mám malé. Okay. Mám malé 10 velkých. A? No. Aj. A na rufie. Poďte. A pak L-ko to budú. Poď ešte blíž. Už teraz, hej? Ale oni nám pôjdu dozad. Kúka na džajnku tam. Tady? Ešte. Ešte. Sa postrel, ne? Boli online. Presne to, čo sme chceli. Momentálne neboli všetci prihlásení, ale ako náhle sa začne raidiť, verte mi, všetci štyria prídu naspäť, plus okolití susedia.
Cez replay, ktorý bol poskytnutý adminom až po rejde, si exkluzívne môžete pozrieť prierez ich base-kov, čo sa tam dialo a ako to vyzeralo. V tomto momente som nevedel, či o nás vedia alebo nie. Stále nepadol výstrel a stále nebol očný kontakt na seba. Ja ty veľa, aby niekto došiel. Je to možné. Nevíjo. Vždy je dobré mať extra buggy v online raide. Dory. Dory nice, no hovorím. Poďte si každej placenúť betku. Tak. Ja už mám. Choďte si, dobre, setupujte. Potrebujem ty volky hodiť preto. Tam to rozbiť, tam to rozbiť. Aha, Jirkis. Malou bednu kraftím pod to. Potrebujú dřevo. No, asi synky. Dřevo tady. Díky. Mám hodil na zadním boxe. Hodil som vám. Je to veľká bejska a server bol stále aktívny. Potrebovali sme sa zabezpečiť. Postaviť si veľkú a silnú raid base, ktorá odolá útokom, rakiet aj bomb od druhých tímov. Online raide máte iba jednu šancu a nikdy neviete, čo môžete čakať. Situácia sa môže veľmi rýchlo otočiť proti vám. Treba byť pripravený na všetko. Verím, že každú sekundu si náš nepriateľ uvedomí, že mu tu čosi vyrástlo a čosi sa bude diať. Ich príprava je tiež dôležitá. Zatiaľ, čo sme my vyberali boom, naši susedia si konečne všimli, že im tu niečo vyrastlo. Pozrieme sa na to, čo sa dialo u nich doma, keď zistili, kto je pre nich bejskou. Klop, top, klop. Panike prvé, čo sa robí, sa zatvárajú všetky dvere. Po druhé, píše sa všetkým hráčom, ktorí sú v týme, aby prišli online. Dostať online raid je vlastne super vec, lebo zažijete kopec zábavy. Málo kto raidí online tieto dni. Ľudia väčšinou preferujú offline, ale niekedy sa proste inak nedá. Záleží od situácie, ale pamätajte si, aj jeden človek online vo veľkej bejske môže spraviť rozdiel. Nikdy nepodceňujte nikoho, kto je online v bejske. Je to veľmi ťažké. Čím viac ľudí online, tým to je ťažšie pre raiderov. Bejska bola pripravená, zabezpečená. Je čas ísť nazad domov a zobrať rýchlo boom. Teraz snajperi musia držať pozície, kým sa nevrátime. A už idú. No ideme po ten boom, hej? Aj. Zapnete ty generátory, prosím. Jo. Už nás vedeli. Bola na rufe, išiel dole, hej? Stop. Mlrská, pošlu na tú chvíli, až začnú rufe kempiť. Ej, pode mňa třeba. No. Všechno. Killni sa a respawn sú u nás v báze. Craftím ti syringe. Dočku, vem udelej dvě malé bedny, tam u mňa v boxu. Vo vzduchu je cíti konflikt. Všetci sa na to pripravujú mentálne, v realite aj hre. A vem si nejakej... Vem si tu ten full kit, vem si k tomu náboje, tady v tom lockeru. A jestli budeš mít místo, tak vem aj to molotovie. Ja som zobral ešte 1000 low grade, navyše neviem. Jo, všetky vem, no tady ty. Nehal som sa viesť ich štýlom, aby som sa naučil, ako hrajú. Potřeba by niekto defendil na rufe. My už tu sme s Vlčkem, oba dva dívame sa a kryjeme vám to, ať vás nemôžem to. Okej. Okay. Prinies sebou boom predtým, ako je spravená raid bez je nebezpečné. Má raketiak, dostal? Mierí raketiak na nás, hej? Dva sú tam už. Ešte dostanem kropku, tak... Dávaj, rýchlo, ale poďte sem. Jojo, ideme. Musíme ich zazadu basic. No tak veselenstru, ale potom. Dostal palicu, bude dead, asi. Dostal ďalšiu palisu? Už tady to si Dory, ale... Z začiatku ostajem na streche, nech si to očakujem a nech sa naučím, ako hra nepriateľ a naši. A zbytek tady třeba... ...pode mňa. A zbytek tady pode mňa. No už nepikujú, dostali dve hlavy a už sa na to vysrali. Je tam. A, dostal som. Má dva. Čas snajpiť. A hit. Dead. Jeden dead. Nice, good job. Začína sa smievať. Má hit, mám hlavu. Musíme prečkať noc. Raidiť tme je veľmi nespečné kvôli gravom a takisto nevidíte svoj cieľ, kde búchate. Ne, incendiár. Zapolná. Ale nič, tu zúrate podľa mňa tam vepředu úplne. Hej. Mňa sa to bavilo. Môžu? Yes. Áno, dávaj. Nice, už to znamená hned i... Krásne. Tak ukáž popcorn. Mne to zničí tú turetu možno. Aj. Všetko, kamo toto, jaký dvoj? Vidím ho tam. Zdenda, jestli máš chvíľku.
To by bola normálna. Nehytlo to vôbec. MLRS bol úspešný a teraz je čas raketovať čo najviac. Hit! No, do okna. Nepozor, lebo má, on má svietiace skiny. Nice. Ja svietiace skiny, what is deno. Máme tu rety aj vzadu v raid base, no? Vidím ho, je na 60. Bacha na 160, jo? No, za chvíľku je compound Wochenende. Nepratil mal veľa rakiet a tlačil na nás ako mohol. Bol to celkom tuhý oriešok. Ale naša raid base bola silná a dokázala odolať všetkým tlakom. Bola to dobrá výmena rakiet a snajpenia. Avšak, ako sme mohli očakávať, prišli aj druhé týmy. A začali nás snajpiť z ľavo boku. Trošku to spolavalo proces, lebo sme neboli stáť na streche. Ale aj tak, čoskoro to musíme potlačiť pešo. Nepriateľ mal rakiet a rakiet. Strieľal ako o dušu. Zatiaľ, čo polovica týmu sa snažila vyriešiť snajperov na ľavú boku. Neviem, kto to bola, čo chceli, ale prišli si asi zastrieľať. Ale podľa záznamu teraz vidím, že oni mali tiež problémy s basky, čo bola za nami. Každý snajpil každého. Každý chcel zabiť každého. Bol to čistý rast. Toto nám kúpilo čas. Zničili nám compound, bo to... Ešte postaviť. O, je ste vidieť, rakete. Dobrý hit. Dozadu. Vystrezaj ten high wall, jo? Ne. Začal deň a takisto rýchly čas na opravy. Ten deň tu bude ešte brutálnejší a akčnejší. Je čas, aby som priložil ruku k dielu. Čiže chcem niečo rozbiť. Nepriateľ sa však dostal k MLRS, a to sme nevedeli. Prišlo veľké prekvapko, ale vďaka Bohu v náš prospech. Určite, chalani? Ešte na nás MLRS, schovejte sa v base. Na niekto hádžim. To nie je na nás, to je, oni si to nehali na base. Ne, oni pohodili blbie. To sú debili. Koniec fightenia zo strechy. Je čas tlačiť predok. Ideme na to. Práca musí byť spravená. Veľa raketometov a tlačiť, aby nepriateľ neopravil base. Z basky, potřeba bych rakety do base. Já jdu do base, vezmu rakety. Hej, zober viaci. Jo. Říkám, do tej stonovej. Do tej stonovej, pojď. Tam, yes, tam, tam, mezi. Tam. Sam full dead. Začali vyrezať krysy z druhých basiek. Je dead, sniper hore. Podľa záznamu to vyzeralo byť na spojencov. Nemali prístup do base, ale bolo očividné, že pomáhali tým, ktorí boli raidnutí. Toto bol skok o život. Zvyšok týmu bol na timery. Boli všade, ako môžete vidieť.
každý chcel kus koláča. Viacej tímov prichádzalo zozadu. Až teraz chápem, aké chodili tie silence shoty. Si mal nekalé úmysly a chcel ťa chladnokrvne zabiť. Bola to čistá vojnová zóna. Museli sme naraz zvládať tri situácie. Čas sme dostali, ale vďaka Bohu sme sa rýchlo pozviechali a vrátili na nohy. Nepriateľ bol pod tlakom, musel zmeniť pozície. Zobrali všetko, čo mohli ako správne graby a zdrhli naopak. Druhou stranu preč. Bol čas pre mňa zísť zo strechy a trošku to tam ísť rozbiť. Dôležitá informácia, no. Brátku, to bol dneska ale deň, čo? Poznáš ten pocit, keď moc hráš a už ti začne šibať? Potrebuješ si ísť niekam oddychnúť? So spoluprácou s I Am Andrej z LiveM sme spustili oficiálny server MG Rust Survival na Discorde, kde si môžete prísť pozrieť zaujímavé posty z Rustu a Daisy, nájsť kamoša alebo pokecať so mnou. Verím, že sa pobavíte. Takisto som rád, že servery ako Prague GG existujú, lebo zatiaľ je tu super sranda a tiež som čekol ich Discord a majú to tam fajn. Je skvelé, že naša komunita sa hýbe a verím, že veľa ďalších bude nasledovať či vo videách alebo práci z Rogue Rust. Držím palce všetkým, čo sa tomu venujú. Podporujte československú komunitu v Raste a dúfam, že sa tam vidíme. Ideme ďalej. Pokujem, pizza. Prasa. To je? To sú oni. Bejzovne. To nejste vy, běhá tam. Dostal jako 4 hity. Na tie ruchy ostaci. Je dead. Nice, pěkně. M-pizza, dead. Na tej rufe? Ne. M-pizza, dole čo bola, je dead. Čo vás zabila? Skapem na tým trošku. Ja už mám nervy, ja jdu na střechu. Kde jsou? Na rufe, v shootingu. MG to ještě nevíš, co jsem rádi se budu naštvat. Ty vozinu to letí. Bolo by dobré tam ísť, takže potrebujem borci šutiť teďka. Dobre, idem tam. Takže môžu to pušnúť? Jo. Dávaj. No, počkaj, musím strieť. Strieľajte. Nevím, ja nemám. No, Filček už tam je. Prečo, hej, Filček, nemáš to. Nemáš rakety, dúfam. Nemám. Dobre, zoberte si rebrík a tam je open core otvorený. Ale je tam, sú tam myslím, že turet. Už tady je full boxu sulfuru, tak... No tak to zoberu. Shootingu, běhá naked! Full dead. Nice. Další fullka! Jde to? Jde krivý. Točí MG. Pomoci. Zabijte tu Sarku, on je krivý jak debil. Sarka dead. No aj prosím, zvihnite ma Filček. Nik. A toto treba odniesť, lebo ja mám tak 4 kúpy. Ja to odnášiš, to žlúci, jo? To mi odrba
balkonoch. Ja idem od nej. Potrebuj daj help, potrebuj daj help. Jo, jo. Pokátam v shootingu. Shootingu. Já ho nevidím, já ho nevidím. Tam u toho lockeru. Jako base už je hotová. Šíp, jednu raketu doneste. Já víc doneste. Raketomet, tam máš raketu nuka. Yes. Set, vnitru mě. Vidím ho, vidím ho. On to siluje, siluje. Sorry, sorry, Filček. Je vnútri, hazmat. Replay stane, že to posílal. Asi je dead, nevím. Ještě žije. Nice, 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 běžte. Jsou tady žebříky někde, nevíte? Mama. Už nechtej tam tu fulku, běžím. Hej, tu je hore. S tým heavy plate. Já tam strém rak. Ruš. No. Ty vole, toľko sulfuru. Dokázali sme sa prevretať až do ich TC kóru. Tu by mal byť najhlavnejší loot. Ale ja som sa viacej sústredil na to, ako silnúť base. Treba drevo, rýchlo. Mám. Ty si robím? Oni majú externálka. Spravím stenu. Ty si nás pustila. Z tej jedné strany, tam je tisíčko asi zničené, tak tam tu... Keď? On je nad nami, hej? S heavy plate-om. Zničím. Ja tam. Ježišmere, ty už je vidím, kamo. Nižšie to, nižšie to. Nie sú štyria, hej? Mal som šťastie, že som mal nabité ohnivé náboje. Uši, pokojte sa, posiam rakety. Čekaj, nemôžeme. Môžeme to zaseknúť. Mám to upgrade-nú drevom? No poďte von. Je dead. Heavy dead. Neposielaj. Schovajte sa dovnitř. Schovajte sa, on posiela. Dovnitř. Dávaj, posielaj. Posielaj. Ja utekám do prdele. Ja mám toľko kitov navyše, že je konec. Posielali sme ďalší MLR strike, stále držali strechu. Zasiloval som chod workbenchom. Jako poprenášali to, hej, ty vole, dnes to bolo tu. Srkám. Tak to dobre bude. Ja dostávam bolo. Dobre, ja by som radil túto vyššie, tak by mám tvoj kit, hej, pýtaj si ho do mňa. Dobre, máme tam kód. Kde by je raky? Nemám náboje na to. Třeba. Dobre. Full dead nás cíšem, tučko. Oni už si myslia, kamo, že čitujeme, ale počko. Dobre, mám, tu máš rakety, na. Tu máš raketu meč. Kam strieľaš, hovor. Dobre, mám raketu. Pozor, strieľam. Jo. 2, 1. Na, zabij ty vol. No. Raket na mne, raket na mne. Je dead, typek dead. Nice. Další dead? Musíme tlačiť hore. Ja nemôžem zničiť shotgun trapu, hej. Teď nebo nikdy, zavřeli garažky, hej kamo, tam... Hej, ta shotgun trapa sa nezničiteľná. Som hore? Dobili sme strechu. Čakal som, že tu bude ešte niekto. Ale nebol. Vyzerá to tak, že base je naša, ale bitka až si neskončila. Dobrem si kolaš. Ta shotgun trapa je minus, bingus? Áno, môžeš. Kde sú? Máme to, na cít. Kámo, easy. Máme mtočku. Kámo, 165 metrů v žiločku. Máš healy nejaké? Ja vás som lovu, jak chci. To je heal, no. Poďme to sealovať rýchlo. Máme to, chlapci. Ja. GG. Poďme to proste prenes. Ale kde boli? Nebojem loot. Na druhej strane prišli znova hyeny. Skúšali zarobiť, čo mohli. Znova prišiel čas čistiť.
nepriatelia znova chodili z každej strany. Tentokrát zozadu. Museli sme sa stiahnuť do malej bejsky a nahýlovať sa. Na spoločný signál vyjdeme a skúsime ich zabiť. Dobre, pripravený? Yes. Pome. Vyzabil som ho v tej gate, ale som dead. Niekam dozad som dostal zase. Je dead. Nice. Dobíhám, dotnú sa. Jeden to tam polúti ešte. No. No tu máš medy. Tu máte veľa, na. Na zemi, tu máte toho dosť. Oh. Jo. Ešte dej mi jednu bigus ešte. Hej. Tu. Hlavne vyhážem, lebo to je lootu, ty kokos, toľko, že... Kali nichta. Dobre. Dobre, chlapci, je tam. A kde máš niekoho tu? Bejske? Je dead. Mám healy. Nezamiečo. Sarko, berem. Dobre, poďme. Vyzeralo, že sa situácia uklidnila. Je čas sílovať všetko. To je iný builder, kámo. Tuto je niekto iný strel. Z 210. Áno. Na silencer. Poďte ho nadvižené. Ja s tom nehodnám sa kentom. Ne. Dobre som dead. Na MP-cu. Nemať kalach. Aha, zemtučko som. Dostal som zemtučko. A zabil ma zem, pepečko. Ticho. Neviem, hneď zvedlo bejsky. Dead? Zemtučka? Ale dostávam silence, brutál. Som dead. Zvihni ma, prosím ťa. Tu som. Poď za mnou. Neviem kto, ale to bolo divné. No, smer. To musí byť niekto close. To bolo divné. Blízko. Čo som sa respawnul? No idem späť. Nemusíš postaviť tady to? Zeď nejakú nebo nieco? Hej, im stavím, počkaj. Stenu postaviť tam? No, aby sme to mohli safe polúkniť. Dokončím tu base, ja ju silnem rýchlo, lebo ona je stále otvorená trochu. Vieš čo? Ty vyletí nejaký random toto. Ešte jeden. Baseku sme zavreli a vyhrali sme raid. Nahádzali sme všetko do krabíc. Tíce nepratil minul skoro všetky svoje rakety, ale nevadí, bola to mega mega zábava a dobrý fight. Dali sme si high five po dobrom raide. Oh. Bum bum bum. Kokos, ale je toho dosť, no dom na vanilu. Let's go! Narobené, môže sa ísť ďalej. Odporúčam každému hráčovi zapojiť sa do online raidov, je to najväčšia zábava v raste. Navštívte takisto Prague GG, český server, tie je kopec randy a dobrá komunita. Podporte československú scénu v raste. Pozrite si aj ďalšie video z mojej dielne, buď solo, alebo z Airplay. Like a podpísanie na kanál je nevyhnutnosť a chcete, aby tento kanál prežil. Ďakujem všetkým. Ahojte a vidíme sa v ďalšom videu.